Takže čaute, čaute, ja som Endino a vítam vás na mojom kanále EndyGamer.sk. No a dnes v Eurotruck Simulator 2 Multiplayer povezieme spoločnú zásielku pšenice do jej vytúženého cieľa. Z dopravnej firmy zoberieme, že? Si chceš, tak to môžeš vzít z externky. No, pochybujem, že tu bude niečo také normálne. A priamo z tej externky, že by som mal aj náklad v rámci toho eventu. Ja to zoberiem asi z dopravnej firmy. Víš co, ja vezmu zakázku a ty to ode mne kopneš. Kopíruješ. No, to sa dá tiež, tak zober ty a ja si to od teba nakonfigurujem potom. Nevadí, pretože z exterky by musela byť tá špeciálna a tá zrovna ani do nejakej takej krajiny, do ktorej chceme ísť, nie je, takže zoberieme to takto. Tak, OK. Napojíme si náklad, zobral som prakticky rovnakú zákazku ako Dominik, takže budeme mať úplne rovnaké zákazky a pôjdeme do rovnakého mesta. Napojíme to a môžeme pekne vyraziť, tým pádom pôjdeme smer Škandinávia. Tak, opatrne. Pekne som tam pustil aj to červené auto, videli ste to? Normálne som ho nezablokoval. Čo je u mňa zázrak? Tak, zabrzdíme pre istotu aj ručnou brzdou, pretože občas ten ťahač trošku ide dopredu. A máš hodne pekný ťahač. Ďakujem. Tak, na kruháči som tak tesne pustil to auto, ale pustil som ho. No, toto bude o chvíľu križovatka. Najlepší youtuber. Ďakujem. Tak, odbočujeme. Dúfam, že tam nič nepôjde. Pretože pri mne je zvykom, že tam vždy niečo vletí do križovatky a... Buď to zrámujem ja, alebo to zrámuje mňa. Ani jeden spôsob nie je dobrý, takže lepšie je sa pozrieť. Ale než... Čo sa ti víc baví, je ti to s NPC-čkama nebo bez NPC-ček? Ja aj v oficiálnom mulťaku jazdím s NPC-čkama. Je to také zaujímavé. Tak, pohodičke odbočka. A tu už máme, tuším, najazd pekne na diaľnicu, sa mi zdá. Mám taký pocit. Dobre, vzadu nič nejde, takže môžeme sa preradiť. A objavil si přístavní miesto v Nemecku, Travemünde. To ešte tuším ani objavené nemám, sa mi zdá, ale možno niekedy ho objavím. Nie som si úplne istý, či ho mám objavené. Dívej sa na mapu, tam to uvidíš. Ako ešte raz bolo to mesto? Travemünde, nemáš ho objavený, dívam sa na stream. No, nemám ho. Tom na další čerpací stanice, odpočíme na čerpací stanici. Môj táhač chce palivo. OK. Ja tiež môžem dotankovať tú nádrž trošku. A ktorý z tých DLC, mapových DLC, sa ti v ETS nejvíc líbí? Za mňa je to asi Iberia.
pokud nebudu počítat idei, tak mně se nejvíc líbí právě ta Skandinávie. Aj tá je pekná, ale ako ja čo som aj teraz hrával predtým aj tú Iberiu, tak tá je asi tak pre mňa taká najkrajšia, pretože je najnovšia, no. Potom zvedavý, ako je vypadať Heart of Russia. To aj ja inak, na to sa najviac teším, pretože majú tam byť aj trošku inakšie cesty, má to vyzerať tak, ako to vyzerá v Rusku, takže... Som zvedavý, ako SCS Software s týmto prekvapí. A doufám... Hups! Trošku... si sa skoro vykotil. To si vôbec nevidel, to neexistuje. Jasne, no. Presne, to vôbec neexistuje, to bola iba nočná mora, to nebola skutočnosť. Mne sa páči Itália. Aj Itália má niečo do seba. Je to tiež pekná krajina. Samozrejme, ono každé z tých DLCčok je... podľa mňa svojím spôsobom krásne. Ako samozrejme, vždy to najnovšie DLCčko je najkrajšie, ale aj tie ostatné DLCčka majú svoje čaro. Kámo, vážne, super. Vážne, prečo si sa mi pichol rovno predo mňa? Si nemohol počkať už 5 sekúnd. S tým osobákom, ja som kvôli tebe zramoval auto. Budem odbočovať na tú benzínku. Dobre. Čo robí tento vodič pred nami? Pozrite sa na noho, nejaký si divný. No nič, ja idem radšej na čerpačku, pretože... normálne z toho vodiča nemám dobrý pocit. Niečo asi požil. Návykové zrejme. No vidíš, tak môžeš hned jet vedľa mňa, pretože tady má dve místa tanka s oilka. Tak, môžeme pokračovať. Máme plnú nádrž. Ty si Slovák nebo Rus? Slovák, prečo? Pretože máš tam ruský vlajky. No, ja som to tam dával na schvál, pretože sme si chceli urobiť trošku na streame srandu, že budeme tam mať ruské vlajky a bude to také zaujímavé. Odbočka, výborne. Jasne, 100 km za hodinu je tam povolených na tej diaľnici, no. Bacha, tady je 50, ak sa nevykotíš. Krása. Pokračujeme smerom na Kiel. A cieľovú destináciu máme do Linköpingu Norrfot. A máme to tam doviesť... To je Linköping. No tak Linköping, vďaka. A celkovo to bude stáť 37 tisíc. Celkom slušný zárobok. Už máme dokonca 302 tisíc na našom konte. Ten policajt čo robí pred nami, haló? No, pekne. Si chcel save toho policajta, čo? No. To bolo dobré. Ja chcel som save policajta. No, a skoro si save seba. To bolo tesné. Takže aspoň viem, ako to vypadá z pohľadu druhého vodiča, keď sa pozerá na niekoho, kto chce save policiu. Paráda. Len tak sa udržal na ceste. To čo bolo, to mal fakt šťastie, to bolo ako ja a ty vtedy. No to si pamätám, hej, pri tom mulťáku. Ale to bola nehoda, ja hovorím to, ja som ti nehodil tých policajtov na schvál pod kolesa. To bola nehoda, hej. To nebolo na schvál. To bola blbá nehoda. A náhoda. Andy, a kdy si naposledy byl v Anglii?
Naposledy v Eurotraku neviem, kde sme išli, cez ktoré štáty presne, ale tuším, sme boli už aj v Anglicku, sa mi zdá. Jojo, nehoda, no. Presne tak. To bola nehoda. Zasekol sa mi volant a nabúral som tých policajtov, vieš to, preto vznikla tá nehoda. Mne sa zasekol volant, to nebolo na schvál vtedy pri tom mulťaku, to mne sa zasekol volant, zasekol sa mi plynový pedál a dokopy vznikla táto kombinácia. A tak zasekol. No, to je pravda, hej, úplne na 100%. Na 100% hovorí pravdu, no. Vôbec to nebolo inak, keby to tak začali študovať policajní experti z nejakej expertízy, no, jasne, to vôbec by nebolo inak. Akurát by tam tak našli, že nič nie je zaseknuté a že všetko funguje tak, ako má. Povedzme, že medzikus medzi volantom a sedačkou bol zaseknutý. Že Andy a Eugen na miesto pad a mat. No, hej, to je pravda, hej. Na miesto pad a mat, my sme úplne taká dvojka, že to je lepšie než pad a mat. Andy a Sandy, no. Presne, to je ešte lepšia presívka ako pad a mat, úplne. Cože? Andy a Sandy, no. Presne, to je ešte lepšia presívka ako pad a mat, úplne. No pekne. Jaže, prečo tí vodiči sa správajú tak divno? Komu uhorelo auto? Krása. Fakt. Úplne, to máte nádherný deň, keď vám zhorí auto. Že to už nič lepšie sa vám nemôže ani prihodiť. Keď vám zhorí celé auto. Tak, ja sa trošku rozbehnem. To skoro to aj dobehne možno. Len tam bol trošku kopec, tak ten ťahač úplne tak nevládze, ale už sa rozbieha celkom slušne. Dobre, ja to obehnem tadialto. Najlepší legálny spôsob. Ako niekoho obehnúť. Ups. Ja som sa bál, že ťa nabúram, tak ja som spravil taký manéver, ktorý úplne sa nevypláca robiť v takej vysokej rýchlosti. Inak som zvedavý na Vianoce, či do oficiálnej hry možno pridajú aj sneh. Keby ho pridali, to by bolo super, pretože v multiáku by sa to strašne hodilo. Ale neviem, či sa toho takého oficiálneho niekedy aj dočkáme. Že by tam pribudol sneh. Ale bola by to fakt paráda. Keby tam ešte spravili takú fyziku, že by to aj šmíkalo a celkovo, že by to bolo také reálnejšie. Ako samozrejme, určite by som stiahol na zimu nejaký mod, ale keby to pridali aj oficiálne, tak to by som bol veľce rád. Keby to tam už normálne bolo spravené. Vedľa nás tu policajti idú akurát. Dobre, hlavne ich nesejmuť. Nesejmuť policajtov, jasne. Dobre, ja radšej sa preradím sem, aby som tých policajtov nejako neohrozil. Prečo sa mi musela pichnúť tá dodávka predo mňa? Tako vážne som sa tam nemohol ja dostať, hej. Sa mi zdá, že áno. Tuším áno. Uračka. Ďaká za upozornenie. Sa tam nabúrali dve autá, paráda. Tak, obehneme aj autobus, všetky nebezpečné vozidlá, ktoré sú na diaľnici. Samozrejme, ja považujem všetky ostatné autá ako nebezpečné. Nie, aby som si priznal, že ja som nebezpečný, ale ja považujem všetky osobné a nákladné auta na diaľnici za nebezpečné. Ja som úplne v pohode. O, tu je nejaká čo, loď, alebo čo to je? Alebo to je nejaký vlak? Jaj, ľudia, to je vlak, dobre. Ja som povedal, že to je loď, to je vlak.
My si dávame závod s vlakom. Ale predbehol som vlak, takže môj ťahač je výkonnejší ako nejaký vlak. To je aspoň... A ktorý kamion tak v ETS2 je podľa tebe najlepší? Nebo najúplnenejší? No, ja mám asi najradšej Scaniu celkovo. Ale ako aj Volvo sa mi napríklad páči. Ale vždy viacej mám ku tej Scanii. Úplne teraz taká rýchla parádna. Vďaka za info, že tam je mýtna brána. Úplne taká parádna akcelerácia a tuto niekto postavil mýtnu bránu a ja to musím zastaviť, hej. Vážne? Really? Skutočne? Prečo? Prečo ste tu stavali túto mýtnu bránu? A tá mýtna brána ani nemala závoru? To som mohol preletieť úplne. Ale radšej nie, lebo by som náhodou dostal pokutu za extrémnu rýchlosť pri prejdení cez mýtnu bránu. Tak radšej to nebudeme riskovať. A nevedel som, či tam je závora. Keby tam tá závora bola, tak ako rybťahač. Keby som tam išiel 120 a napálim do tej závory, asi by to nedopadlo len tak, že nejaký poškodený lak. To by bolo úplne poškodené všetko. Vymlátené sklá, zmasakrovaný vodič a zmasakrovaný ťahač. Scania alebo Volvo sú najobľúbenejšie, lebo sú najlepšie, no. Volvo je najvýkonnejšie, to má okolo 730 koní sa mi zdá, a Scania tá je tiež dosť výkonná a... asi... alebo 750, no. A Scania 730 tuším a je aj najkrajšie tie ťahače, obidva. Či Volvo alebo či Scania, sú veľmi pekné. Že sú veľmi pekné, no. Tak si budeme vyberať ťahač podľa toho, ako sa nám páči, no. Viete si predstaviť, že by sa prišiel niekto zamestnať do nejakej kamionovej firmy a teraz by mu ponúkli úplne nejaké škaredé Iveco a on by povedal, no ale viete čo, ako ja na tomto jazdiť nebudem. A oni že, prečo? No však ale to je úplne škaredé, ako ja na tomto jazdiť nechcem, ako to mi neponúknete nejakú Scaniu alebo Volvo. Úplne ten zamestnávateľ by potom len tak pozeral, že ako, že čo sa mu neľúbi na našich ťahačoch. Že prečo je taký príberčivý, že chce úplne nejaké krásne ťahače. Budeš by si povedal, ibem už na to, už som toľkokrát sa mohol zabiť. OK. Začiatky sú ťažké, inak čaute, čauko, Patres. Pekne, pekne. Si to tam trošku napratal. A ja som to skoro napratal do teba. By som z teba spravil zlisovaný sendvič pomaly, ale našťastie som sa ti stihol vyhnúť. No, však to, že oni niekedy úplne z nepochopiteľných dôvodov zastavia. To by sa na dálnici zastavovať nemielo. Tak, ale v realite to funguje niekedy dosť podobne ako v Eurotrucku. Niekedy Eurotruck nemá ďaleko od reality. Keď si to človek vezme. Ja mám plyn na podlahe a mne tá rýchlosť ešte klesá. No tak, rozbehni sa, ty šunka stará. Poďme. No konečne, trošku rovina. Nové Iveca vyzerajú dobre náhodou. No, to sa nevie, kedy pribudnú tieto DLCčka, ale... bolo by to zaujímavé, keby to pribudlo. Ale asi zatiaľ to nemusíme očakávať tak skoro. OK. Nové Iveca vyzerajú dobre náhodou. No tak ako áno, ale aj tak asi... Ukrajinu by mieli přidat, pretože Ukrajina je součástí Európy. No tak uvidíme. Možno ju pridajú v nejakom DLCčku. Tak. Tá závora čo spravila, ty vole. Ja mám dosť. Tá závora úplne, že dneska nie, úplne, že ma nepustí. Ja by som tú fotku asi nerobil, pôjdeme ďalej, pretože je to tu dosť rušné po tej ceste, takže ideme ďalej. Tuto tento vez je vrtuľník, super.
Ja chcem Afriku. Úplne no, Afrika. Že čo obsahuje toto DLCčko? Občas vás môže napadnúť lev. Úplne, že keby vás v Eurotraku napadol lev, že vás roztrhá, vyťahne vás z kamionu. Úplne potom, keby vás tak mal roztrhať lev v Eurotraku, no, to by potom bolo hodnotené, že 18+. To by si tú hru asi ťažko niekto zahral. Ako Anglicko by mali odstrániť, lebo už odišlo z EÚ. No tak ako áno, ale neviem podľa čoho to vlastne oni berú tú mapu, tak asi ho tam nechali a uvidíme, dokedy ho tam nechajú. Podľa Európy sa to bereme, podľa EÚ, Európskej únie. Aha, takže tak no. Z ničoho nič sa helikoptéra zapne a odletí aj s trakom. No, v pohode. To by bolo ináč top, keby, že prevážate helikoptéru a zrazu niekto ako nejaký zlodej sa tam ukrie v helikoptére, naštartuje vám tú helikoptéru a úplne vás zdvihne aj s tým ťahačom. Úplne taký únos ťahaču, no, pomocou helikoptéry. Fakt skvelé. To by bol topový nápad. Uniesť ťahač pomocou helikoptéry. No, to by bolo tiež zaujímavé, ale to tam nepridajú z jedného dôvodu, pretože to by poškodzovalo dobré meno tej hry. No, bolo by to zase realistické. Áno, ale bohužiaľ, no. Ale ako zaujímavé by to bolo, nápad je to zaujímavý. Keby tam boli normálne tornáda alebo nejaké živelné katastrofy, tak by to musela byť nejaká veľká helikoptéra, nie taká malá. Pre správy, no úplne. Taká mini helikoptéra spravodajská, no, tá by asi ťažko uniesla ten ťahač. A potom tá helikoptéra vyvrazila do mrakodrapu aj s ťahačom. To by bolo úplne top, no. Úplne by zmasakrovala ťahač, zabila by vodiča ťahaču a ešte by zlikvidovala aj ten mrakodrap. To by už potom bol American Flying Truck Simulator. No áno. To už by bol lietajúci simulátor, no to už by nebol, že Eurotrack alebo American Truck Simulator, ale že pozemné jazdenie s ťahačmi, ale to by bol už letecký simulátor pomaly, no. Nevíš, kde zastaviť? Však na kranici musíš zastaviť, počkať na mne, ja budu do rýchlovky hotovej. No jasne, ale akurát ešte neviem, kde je mesto akurát. Aha, dobre, ja zastavím u krajnice, no. A v Helsingborgu, tam si môžeš opraviť asi ťahač. Pravdepodobne, pokiaľ budeš chcieť. Tak ja to zastavím. Mohol by pridať do ATS silný vietor alebo burku, ktorý by zalomoval ťahač, alebo piesočnú burku a potom by si zle videl. To by bolo ako zaujímavé, keby tam také niečo bolo. Ale neviem, či také niečo sa tam ako niekedy uskutoční, pretože ono celkovo, väčšinou tieto také veci, ktoré by poškodzovali celkovo aj environmentalitiku tej prírody a všetkého, tak asi ťažko by sme sa tam toho dočkali. No. A ty nemáš zájem si opraviť ťahač? Ja mám ťahač v pohode zatiaľ celkom. Už pomalu nastartovať, ja už sa k tobe blížim. OK, tak môžeme vyraziť. Teda je tvoje neobľúbená barva. Ako najmenej obľúbená? Neobľúbená, že ju nemáš rád. No, tak pravdepodobne, keď tak nad tým rozmýšľam. Užová. No, asi áno. Niečo také okolo tej ružovej. Akurát najlepšie je, že niekto z vás hodil na YouTube do Asku otázku, že prefarbí si svoj ťahač na ružovo, hej. Takže ľudia, keď budeme plniť ask, tak budeme musieť mať ružový ťahač. Fakt skvelé. Ružová je najkrajšia farba, ktorá existuje. No tak áno, ale keď vidíte ružový ťahač a v ňom vidíte nejakého 200-kilového chlapa, ktorý šoféruje, tak si myslíte o tom svoje, hej. Nie pre každého je tá farba úplne vhodná. Odbočujeme, dobre.
Ešte, že som to zbadal, tú odbočku. Brzdi! Kamo, nechod mi do tej odbočky. Blbé auto. Super. Koho som nabral? Ja som ho nabral a on odišiel úplne. Absolutne nezáujem. Proste nabúral som mu zadok a on si povedal, že to nevadí. Ja, mne to zaplatí poisťovňa, ja idem radšej preč. To sú nejaké opravy na ceste. Opatrne. Výborne. Prešli sme tým úplne v pohode. Už by aj mohlo prestať pršať, ako stále prší. To nie je úplne ideálny spôsob, ako jazdiť, keď vám stále prší. A konečne už aj prestalo pršať. Tak vypneme stierače, nech neničíme gumičky. Tuto aj tie domčeky sú tak zaujímavo osvetlené. Dobre, ja sa preradím sem, dúfam, že nesiemem toho vodiča na tej Scanii. A tak čo, prípadne by si ten vodič poležal pár dní v nemocnici. By mal nútenú dovolenku. To by sa nemohol ani nám nahnevať, pretože by som mu zabezpečil dovolenku. Nie, ideálne. O, tu sa stala nejaká búračka. Pekne. Dobre, ja pozerám po búračkách a skoro som sa vybúral sám. Zastavíme na co najbližší čerpací stanici. Dobre. Trošku pribrzdíme. No, tuto úplne tie lietadla na tom stožiari. Paráda. OK. Tak. Jasne, tu máme dať prednosť, určite tu nič nejde. Tak. Nič nejde, iba oproti išiel kamión. Ale nezrazil som sa s ním. Povedzme, že nejaká intuícia mi povedala, že on je určite daleko a že ja sa s ním nezrazím, že to v pohode dopadne. Tak, a tu už budeme v cieli. Takže vyložíme tu náklad a máme to. Ja to dám preskočiť asi, nie? Hej, to bude ideálny nápad. Že ja to dám preskočiť, to bude ideálny nápad. A ja som to rovno hodil tam, že ja tam chcem zaparkovať. Pekne. A tak ja to zaparkujem, viete čo? Ja som taký profesionál, že ja to zvládnem úplne na prvý krát. To sa dá taky pořešiť. Super, do toho zrkadielka som nič nevidel. Paráda, takže sa tu musím trošku otočiť. Tento náves neznášam, ja to dám preskočiť. Tak, ideálne, excelentný, vynikajúco. Takže máme to. 37 tisíc. Pokračovať. No a na budúce budeme plniť ešte aj ten event. To budeme plniť možno v singleplayeri, uvidíme, ako to ešte dopadne. Takže pre dnešný diel to bude všetko, no a na budúce budeme ešte pokračovať v evente Steering Wheel Rollout, za ktorý dostaneme potom odmenu vo forme nejakého doplnku do kabíny, konkrétne nejakých pedálov, uvidíme, aké to budú. Na to som zvedavý, to budú pravdepodobne z nejakého toho volantu, ktorý tu máme napísaný. Celkovo sa jedná o volant T248. Takže uvidíme, ako to dopadne. Potom ešte aj zmeníme určite farbičku na ťahači. Dneska sme to dávali kvôli tomu Halloweenovému streamu, pretože sa to naozaj k tomu hodilo. No a na budúce potom budeme normálne pokračovať v Eurotruck Simulatore 2. Uvidíme, či mulťák alebo single, ale to už sa potom uvidí, keď Eurotruck budeme hrať.
Pre dnešný diel z hry Eurotruck Simulator 2 Multiplayer by to bolo naozaj všetko, takže ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite ohodnote lajkom. No a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanále odber a taktiež si určite hoďte aj follow na Twitch, kde sa pri streamovaní aj nahrávalo toto videjko. No a nezabudnite takisto checknúť aj náš Discord, kde je plno zaujímavých vecí a noviniek. No a ja sa s vami lúčim. Čaute. Castles in the sky.